tak dobrý zápas z našej strany. Myslím, že sme väčšinu tej hry kontrolovali ten zápas, akurát v tom druhom polčase sme nemali úplne taký ten vstup, že tam super trošku pohrozil zo štandardných situácií hlavne. Ale dali sme potom ten druhý gól, čo sme vedeli, že nás ukludní a ešte mohol byť aj tretí alebo viac gólov, takže myslím, že dobrý výkon. Parádny vstup do sezóny, ste na čele 6 bodov. Jasné, tak takto sme si to predstavovali, alebo sme dúfali, že keď budeme hrať to, čo trénujeme a plniť naše úlohy, čo máme, tak by to mohlo ísť. Takže nezaspať na Vavrínoch a pokračovať to a každý deň sa zlepšovať a myslím, že ešte môžeme od zápasu k zápasu ešte zlepšovať tie výkony. Bol to dnes kvalitný výkon Trenčína predovšetkým, alebo taký príjemný super v úvodzovkách? No, tak vždycky ten zápas je taký, aký si ho urobíme. No. Keby do toho vstúpime, že strácame ľahké lopty, nebeháme, nebojujeme, tak by aj ten super trošku narastol. Takže sústredili sme sa na seba, aby sme ten vstup mali my dobrý a myslím, že jak som povedal v tom zápase, že sme väčšinu toho diktovali hru my, takže aj zaslúžene sme vyhrali. Nemrzí predsa len nevyužitie niektorých fakt dobrých streleckých príležitostí? Jasné, tak dneska sme tam mali viac tých zakončení, aj keď sme, niekto by si povedal, že len držíme loptu, že si nahrávame, ale práve sme sa dostávali aj do zakončenia, takže tých golov mohlo byť viac, ale tak dôležité je, že sme vyhrali, tak možno to padne za ďalší zápas niekomu inému.